Polícia v Indii vypustila na slobodu holuba, ktorého 8 mesiacov zadržiavali pre podozrenie, že vykonával špionáž v prospech susednej Číny. Holuba vlani v máji odchytili v Bombeji, pričom mu na nohách objavili krúžky s nápismi pripomínajúcimi čínske znaky. Obvinenie zo špionáže pre nedostatok dôkazov napokon polícia stiahla. Bez trestu za krádež sa obišla aj nutria riečna, ktorá napochodovala do potravín bratislavskej rači a uchmatla si kajzerku. Nutria bola odchytená a pustená späť do prírody. Mestská polícia informovala, že keďže sa jednalo o minimálnu škodu, tentokrát dostala nutria iba napomenutie. Mne sa ľúbi tá predstava, jak proste šéf tej polície dojde za vyšetrovateľom a mu hovorím, tak čo je s tým prípadom čínskeho špiona? Že šéfe, každý deň ho vypočúvam a zatiaľ ani vrku. Musíš použiť metódu biča a cukru. Ja som videl taký obrazok, ktorý sa mi veľmi páčil. Sedel holub na konáriku, ktorý prečnieval na chodník a po chodníku išla taká starenka už o palici a veľmi nohy na nohu, veľmi pomaličky. A ten holub si hovoril, babka, rýchlo, lebo ja už to nevidím. Ale ja to musím povedať, že toto je trestuhodná chyba, ktorú robili v Indii, lebo podľa mňa to bol určite špión. Holuby sú svine, naozaj, a nemali by sme im naskakovať na túto hru, že my tu len tak sa prechádzame, hej, len tak letím okolo, počúvajte. Teraz sa tak trošku stiahli z mesta, ale pamätáte si, však holuby to boli, že najväčší mafiáni v meste. To normálne, že oni sa tvárili, že to patrí im, to mesto. Ja som išiel normálne autom a zrazu on si normálne kráčal, vošiel si na prechod, ani sa nepozrel, hej. Ja som zabrzdil a on na mňa, že hej. A kúkam na ňo, že čo more, však vieš, letať si mal sa postaviť. A on normálne, ja som vyšiel z auta, on mi vybehol hore na moju kapotu, hovorí, oserem ti to. Normálne, počujte, a oni to boli jak mafiáni, ktorí vysedávali v 10 rokoch na tých nakaviarniach a šikanovali, lebo ja hovorím, že ty čo chceš? A zrazu on tak pozrel hore, mi ukázal, a ja som sa pozrel tam na Rímsach, všade všetci stáli dole a pozerali, no čo je? Hej, a normálne, že nič dobre, nasadol do máš aká problém, mladý? No, a som oni nás šikanovali, holuby v našom meste, chápete? A to je, a mám dôkaz. Pamätáte si na Popolušku? Čiže to boli jedni obyčajní vypálnici. Oni tu macochu chodili vypalovať. To my celé máme zle pochopené. Oni tam prišli, že nie, že tu mi to... Ne, oni, tá chuderá musela im to vypálne rozdeliť. Na čočku zvlášť, kukuricu a... Hrozné dačo, normálne, ja by som holubov strieľať. Ty máš takú holubasiu povahu. Holubičiu povahu, no. Holubičiu. No, prepáči, ja ešte raz, ale sľubujem, že posledný krát dnes musím spomenúť svojho muža, lebo bol minulý týždeň tiež odchytený. Hej, keď už sa hovorí o odchycovaní. Počúvaj. Vybral sa na jednu z tých manifestácií do mesta, hej? Ale zistil, že tam bola ešte jedna manifestácia na podporu ministerky kultúry, kde bolo len takých manifestácia, hej, 15 ľudí, alebo koľko tam ja bolo. Ja som tam bol. Piknik. No, tak, a chcel mi podať o tom správu, tak to odfotil a poslal mi, že manifestácia za ministerku kultúry a tak. Ale si nevšimol, že išiel okolo náš kamarát, ktorý videl Juraja na tej manifestácii na podporu ministerky kultúry, odfotil ho, poslal mi tú fotografiu mobilom a pod tým bol text. A ty vieš, že tvoj muž sa zbláznil.